V minulej časti som hovoril o tom, čo to znamená, že Ježiš povedal, že je cesta, pravda i život. A videli sme, že to znamenalo, že dostať sa v Jeruzalemskom chráme do svätyne znamenalo prejsť múrmi s bránami, na ktorými boli nápisy cesta, pravda a život. A znamenalo to, že Ježiš je vlastne miesto stretnutia s Bohom. Teraz budem hovoriť o tom, čo to znamená, že Ježiš robil niektoré zvláštne zázraky. Rabíni vymodelovali za celé roky učenie, že sú zázraky, ktoré môžu urobiť niektorí ľudia, ktorí sú zmocnení Bohom, alebo niekoho uzdravia, vedeli liečiť ľudí, ale boli niektoré zázraky, ktoré mohol urobiť iba Mesiáš. A presne zapísali počas stáročí, ktoré to sú. To boli choroby alebo zvláštne veci, ktoré urobí iba ten, koho poslal Boh, Mesiáš. A Ježiš také niečo urobil. Prvým bolo uzdravenie malomocného. Malomocenstvo bolo choroba, ktorú nevedeli vyliečiť. A preto zaznamenali, že až Mesiáš uzdraví malomocných. Malomocní, keď boli v Izraeli, museli byť oddelení od druhých ľudí. Bola to smrteľná choroba a veľmi nákazlivá choroba. A tak rabíni v Jeruzaleme presne vedeli, koľko je malomocných a kde sú dislokovaní. Uzdravenie malomocného je zaznamenané v 3 evanjeliách, ale iba Lukáš ako lekár to popisuje podrobne. Iba on spomína, že išlo o pokročilé malomocenstvo. A to znamená, že ten človek sa už rozpadal. Že to bolo tesne pred smrťou. Tento prišiel za Ježišom a povedal: Ježišu, učiteľ, keď chceš, môžeš ma uzdraviť. Znamená to, že rozumel, že on má moc od Boha odvrátiť túto vec a že je to mesiášska moc. A Ježiš povedal: chcem, buď čistý. A keď ho uzdravil, a je tam napísané, že malomocenstvo zmizlo hneď, tak mu povedal: choď sa ukázať kňazom, im na svedectvo. A čo znamenalo toto? Rabíni mali predpísané, čo majú robiť, keď príde človek, ktorý je uzdravený z nejakej choroby. Aké presné obety majú priniesť, ako ho majú pozorovať a vyhlásiť, že je uzdravený. A potom mali povedať, kto ho uzdravil. A tak, keď prišiel malomocný, mali priniesť 2 vtáky na obetu. Mali ho 7 dní pozorovať a na 8. deň vyhlásiť, že je zdravý. Priniesť obetu za vinu, obetu za hriech, obetu očistenia. A potom bolo treba povedať, že ho uzdravil Ježiš z Nazaretu. No a toto je tá šokujúca vec. Takáto vec sa nikdy v Izraele nestala. A náhle prišiel do Jeruzalemského chrámu muž, ktorý povedal: uzdravil ma z malomocenstva, ktoré ma už takmer zabilo, niekto, kto musí byť Mesiáš. A keď to 7 dní pozorovali, 7 dní na tým museli premýšľať, 7 dní hodnotiť, dávať veci dokopy a potom povedať: bol to Ježiš, ktorom sa hovorí, že je z Nazaretu. Aká zvláštna vec. Ježiš urobil zázrak, ktorý mohol urobiť iba Mesiáš. Ale aká bola ich reakcia, si povieme najbližšie.